Keď sa celý vesmír točí okolo hokeja, pridaj sa aj ty. Uži si majstrovstva sveta v hokeji naplno. Kdekoľvek s Fortunou. Online prenosy všetkých zápasov šampionátu. Detailné zápasové štatistiky. Podrobné analýzy. A nadupaná kurzová ponuka. Toto všetko má iba aplikácia od Fortuny. Sťahuj na iFortuna.sk. Teraz aj so stávkou 30 € bez rizika pre nových hráčov.